Vážení občania, chcem vás informovať, že rozhodnutia o vyrúbení dane z nehnuteľnosti, dane za psa a poplatku za komunálne odpady na rok 2019 si môžete prevziať osobne na Mestskom úrade v Žarnovici, v klientskom centre, v termíne v pracovných dňoch od pondelka 29. apríla do piatka 3. mája v čase od 7. do 16. hodiny a tiež v sobotu 4. mája v čase od 7. do 11. hodiny. V tomto čase, teda aj počas predĺžených úradných hodín, v nestránkový deň a v sobotu môžete navštíviť klientské centrum, prevziať si rozhodnutia osobne do vlastných rúk a zároveň zaplatiť dane a poplatok, a to buď v hotovosti, alebo aj bezhotovostne platobnou kartou priamo v klientskom centre. Rozhodnutia budeme odovzdávať len do vlastných rúk daňovníkov a poplatníkov, teda len osobám, ktoré sú uvedené v záhlaví rozhodnutia po predložení občianskeho preukazu. Rozhodnutie môže za daňovníka prevziať jedine osoba, ktorá nám predloží splnomocnenie na prevzatie rozhodnutia. V prípade, že rozhodnutie nebudeme môcť odovzdať osobne do vlastných rúk daňovníka, doručíme ho poštou. Daň za psa bude vyrúbená spolu s daňou z nehnuteľnosti jedným spoločným rozhodnutím. Splatnosť dane a poplatku je uvedená na rozhodnutí a je stanovená nasledovne. Daň za psa je splatná v celkovej sume naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti do výšky 34 eur je splatná naraz do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti v sume vyššej ako 34 eur je splatná v dvoch rovnakých splátkach, a to prvá splátka do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia a druhá splátka do 30. septembra 2019. Poplatok za komunálne odpady je splatný za rovnakých podmienok, ako sú stanovené pri dani z nehnuteľnosti. Tento týždeň, v utorok 9. apríla, sa bude konať okresné kolo matematickej olympiády pre žiakov 6., 7. a 8. ročníka v školskej jedálni v základnej škole na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici. Toto je posledná olympiáda v tomto školskom roku, ktorá sa uskutoční. Potom, po krátkej prestávke, už budú nasledovať športové okresné aktivity. 17. apríla v základnej škole na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici sa odohrá okresné kolo vo vybijanej dievčat základných škôl. Chcela by som ešte pripomenúť rodičom, ktorí si plánujú svoje dovolenky na letné prázdniny, aby nezabudli, že naše zariadenie 1. a 2. júlový týždeň a 2. augustový týždeň organizuje denný tábor pre deti nášho mesta a prilahlých častí. Vážení občania, v tomto roku Liga proti rakovine Slovenskej republiky je organizátorom v poradí už 23. ročníka celoslovenskej verejnoprospešnej finančnej zbierky pod názvom Deň narcisov. Jej cieľom je získať príjem formou dobrovoľných peňažných darov. Výnos z poskytnutých peňažných darov bude účelovo použitý na území Slovenskej republiky. Rovnako ako po predchádzajúce roky je spoluorganizátorom tejto zbierky aj mesto Žarnovica, pričom v našom meste to bude 21. ročník. Tohtoročný Deň narcisov sa koná netradične už tento štvrtok 11. apríla. Aj tento raz bude v našom meste zbierka organizovaná na jednom a to už tradičnom stanovišti. To bude na Májovej ulici pri stánku so zmrzlinou v čase od 7. do približne 16. hodiny 30. minúty. Narcis je síce len obyčajný kvet, ale jediný deň v roku má obrovskú silu. Práve prostredníctvom tohto kvetu môžeme vyjadriť, že cítime spolupatričnosť, uvedomujeme si potrebu spoločne vyjadriť podporu chorým a zaktivizovať zdravých, aby na svoje zdravie a starostlivosť on nezabúdali.
O sume dobrovoľných finančných darov v našom meste vás budeme informovať aj prostredníctvom televízie Panoráma. Doteraz jarné upratovanie prebiehalo vždy prostredníctvom veľkokapacitných kontajnerov, ktoré boli rozmiestnené na vopred určených stanovištiach. Tento rok je dosť veľká zmena v systéme zberu a týka sa to teda najmä rodinných domov, čiže individuálne bytovej výstavbe. Takže jarné upratovanie bude prebiehať najskôr v mestských častiach v Žarnovickej húte, v Lukavici a Reviskom pod Zámči, a to v dňoch 5. až 8. apríla. V tomto čase obyvatelia môžu vyložiť objemný odpad a biologicky rozložiteľný odpad, teda len konáre z opilovania stromov, pred brány svojich rodinných domov. Medzi objemný odpad, ktorý sa bude od občanov zbierať, patria postele, skrine, sedačky, madrace, koberce, parkety a podobne, ale aj ako sanita, napríklad umývadlo, vaňa, WC, keramika a podobne. Ide vlastne o odpad, ktorý sa štandardne nezmestí pre jeho veľký rozmer do zberných nádob na zmesový komunálny odpad. Konáre z orezávania stromov môžu obyvatelia taktiež teda vyložiť pred brány svojich rodinných domov, tým, že je potrebné tieto konáre postrihať na menšie časti, zhruba tak dlhé na 1 meter. A najlepšie je teda zviazať do zväzkov, tak, aby bola dobrá manipulácia s tými. Zároveň chceme všetkých obyvateľov upozorniť na to, že pred brány svojich rodinných domov je zakázané vykladať drobný stavebný odpad, pneumatiky, elektroodpad a nebezpečný odpad. Tento odpad nebude odvezený. V meste Žarnovica bude zber objemného odpadu a konárov z orezávania stromov sa bude teda konať v dňoch 12. apríla až 15. apríla a tu platia tie isté podmienky ako v mestských častiach. Čiže v tomto čase si obyvatelia rodinných domov pred brány svojich rodinných domov vyložia objemný odpad a konáre z orezávania stromov. Čo sa týka zberu objemného odpadu v sídliskovej časti mesta, tam to bude fungovať formou veľkokapacitných kontajnerov. Budú určené, alebo sú už určené, 5 miest je určených na tieto kontajnery. Na každom zbernom mieste budú po 2 veľkokapacitné kontajnery. Prvé stanovište bude ulica Fráňa Krála. Je to križovatka pri základnej škole. Potom je to ulica Fráňa Krála, križovatka pri verejnom detskom ihrisku. Ulica Klakovská medzi bytovými domami, súpisné číslo 882 a 881. Ulica Klakovská, priestranstvo pri bytovom dome, súpisné číslo 876. A ulica Mierová, priestranstvo pri bytovom dome, súpisné číslo 828. Je to pri vjazde ku garážam. Chceme upozorniť všetkých obyvateľov sídliska, ktorí sa teda zapoja do jarného upratovania, aby objemný odpad nosili na tieto stanovištia a ukladali do kontajnerov len v čase od 12. do 22. hodiny. Mimo tohto času budú veľkokapacitné kontajnery odvezené, čiže na týchto zberných miestach v noci kontajnery nebudú. Ráno teda opäť budú tieto kontajnery privezené. Zároveň chceme upozorniť, že ten, kto umiestni objemný odpad neoprávnene vedľa kontajnera alebo v čase, keď tam kontajner nebude, dopúšťa sa jednak porušenia zákona o odpadoch, ako aj všeobecného záväzného nariadenia mesta, čo dopúšťa sa priestupku. Chceme zároveň upozorniť ešte obyvateľov, že celé toto jarné upratovanie bude monitorované jednak zamestnancami mestského podniku služieb, hliadkami mestskej polície, ako je kamerovým systémom. Taktiež ešte chceme upozorniť na záver, že do veľkokapacitných kontajnerov na sídlisku je zakázané okrem objemného odpadu ukladať drobný stavebný odpad, pneumatiky,
elektroodpad a nebezpečný odpad. Drobný stavebný odpad môžu obyvatelia mesta odovzdať na bernom dvore mestského podniku služieb za poplatku v mysle všeobecného záväzného nariadenia o miestnom poplatku. Elektroodpad môžu celoročne odovzdať bezplatne tiež na zbernom dvore mestského podniku služieb. Minulý týždeň sme obdržali výsledky z 21. ročníka medzinárodnej výtvarnej súťaže z Banskej Štiavnici pod názvom My sa nevieme sťažovať na hlas, kde sme získali cenu mesta Banská Štiavnica, a to konkrétne prácou Teresky Matuškovej z výtvarného odboru, ktorú vedie pani učiteľka Zuzka Komendová. Takže srdečne gratulujem víťazke aj pedagógovi za vynikajúce vedenie. Ďalej, minulý týždeň takisto sa naši žiaci hudobného odboru zúčastnili spevackej súťaže Novobanská jar 2019, a to konkrétne Soňa Šovcová a Viktória Svetlíková, ktoré získali na tejto súťaži pod vedením pani učiteľky Evky Pilnej Zlaté pásmo, takže takisto gratulujem aj súťažiacím, aj pedagógovi. No a čo nás čaká tento týždeň, to je interný koncert, ktorý sa bude konať 11.4. o 16.00 tu v Základnej umeleckej škole v koncertnej sále. A čaká nás ešte jedna udalosť, a to je Veľká noc, čiže veľkonočné prázdniny sa začínajú, a to prečítam, 18.4. a končia 23.4. To znamená, že do školy sa opäť nastupuje 24.4. v stredu. Takže želám vám krásne veľkonočné sviatky, milí žiaci, a vidíme sa v stredu 24. Nestránkový deň, štvrtok, je v Mestskom úrade zavedený už dlhodobo. Nikdy sme ho prísne nedodržiavali a každého, kto prišiel v nejakej veci, v tento deň na úrad sme aj vybavili. Tým, že kompetencií Mestskému úradu neustále pribúda a situáciu nechceme riešiť zvyšovaním počtu zamestnancov, rozhodli sme sa začať dodržiavať tento nestránkový deň. To znamená, že vo štvrtok nebudeme k dispozícii našim klientom, dostupná bude iba podateľňa, a to v riadnom pracovnom čase od 7. do 15. hodiny, pravda, že s výnimkou obedňajšej prestávky v práci. Štvrtok bude na Mestskom úrade vyčlenený na to, aby zamestnanci v kľude spracovávali doručené žiadosti, aby vyhotovovali rozhodnutia pre potreby rôznych konaní, aby spracovávali rôzne štatistické ukazovatele, ale aj aby mohli opustiť pracovisko, či už v osobných veciach, alebo kvôli tomu, aby kontrolovali nejaké veci potrebné v teréne. To znamená, že štvrtok bude vyčlenený na to, aby zamestnanci si podoťahovali tie veci, ktoré za ostatné 4 dni niekedy aj kvôli stránkam si nestihli urobiť. Prosím vás, vážení občania, preto, aby ste toto rešpektovali, prosím vás o ústretovosť a pochopenie. Všetkým vám samozrejme budeme k dispozícii vo všetky ostatné dni v týždni, okrem štvrtka. V stredu sme tu pre vás do 16.30. V dňoch 3. a 4. apríla sa na našej škole uskutočnil zápis žiakov do prvého ročníka. 3. apríla sa zúčastnilo zápis 39 detí, teda spolu so svojimi rodičmi, a potom ďalší deň 4. apríla sa zúčastnilo zápisu 15 detí. Celkové sa na zápise na našu školu zúčastnilo 54 žiakov, z ktorých dvaja žiaci budú mať odklad do školskej dochádzky. To bola najdôležitejšia udalosť, ktorá v tomto období alebo teraz prebehla na našej škole. No a akých súťaží sa naši žiaci zúčastnili? Tak 28. marca sa zúčastnili okresného kola Hviezdoslavovom Kubíne. Najlepšie výsledky dosiahol Dávid Zurian, ktorý skončil vo svojej kategórii, v prvej kategórii v prednese poézie na druhom mieste. A v druhej kategórii skončil Jakub Kukučka na druhom mieste. No, títo žiaci postúpili do regionálneho kola,
ktoré sa uskutočnilo 4. apríla. No a tam sme dosiahli veľmi pekný výsledok, pretože žiak David Zurian skončil na prvom mieste a postúpil do krajského kola, čím mu gratulujeme. Ďalšie súťaže, ktorých sa naši žiaci zúčastnili, bolo okresné kolo Pythagoriády. Je to matematická súťaž. No kde naši žiaci dosiahli tiež veľmi pekné výsledky. Takže súťaž žiakov 3. ročníka, tam Evgen Mihalik bol úspešným riešiteľom. Žiaci 4. ročníka, Bakoš Adam a Bartfaj skončili na 2. a 3. mieste. Žiaci 5. ročníka, tam sme mali Jakub Kubučka skončil na 3. mieste. Zo žiakov 6. ročníka, tam sme mali až troch úspešných riešiteľov, ktorí skončili na 2., 3. a 4. mieste. Zo žiakov 7. ročníka sme mali jednu úspešnú riešiteľku, Mirku Kosliovu, ktorá skončila na 2. mieste. No a najlepšie výsledky dosiahli naši žiaci v kategórii žiakov 8. ročníka, na ktorej skončili naši žiaci na 1., 2., 3. a 4. mieste, keďže žiaci z ostatných škôl sa tejto kategórie nezúčastnili. No a potom ešte veľmi pekný výsledok dosiahla naša žiačka Tereza Matušková, ktorá skončila na 4. mieste v krajskom kole biologickej olympiády. No a na záver by som chcela také upozornenie pre širokú verejnosť, pre rodičov a všetkých tých, ktorí sa zúčastňujú rôznych aktivít, ktoré prebiehajú v školskom areáli v pavilónoch ABC. My vieme, že školský klub detí sa zapojil do projektu Spolu veselo, hravo a zdravo, v rámci ktorého bolo vybudované školské ihrisko. Boli tu vybudované rôzne preliesky pre deti, ktoré slúžia teda nielen našim deťom, ale slúžia aj deťom, ktoré v povednejších hodinách prichádzajú na toto školské ihrisko spolu so svojimi rodičmi. No a chceme poprosiť v mene všetkých zamestnancov EŠKD aj vedenia základnej školy, širokú verejnosť a hlavne mládež, ktorá navštevuje v popoludňajších hodinách toto školské ihrisko, aby nám neničili tento projekt. Mrzí nás, že denne nachádzame na ihrisku veľa odpadkov a dokonca nachádzame aj črepiny z fliaš, ktoré tam bohužiaľ naši vandali alebo mladiství, ktorí vo večerných hodinách chodia na toto ihrisko, rozbijajú. Čiže my keď chceme naše deti pustiť na ihrisko, v prvom rade musíme tieto sklenené črepiny pozbierať, pozametať, aby nedošlo k úrazu. Ďakujem za pochopenie.